Dámy a páni, no a dnes si zahráme druhú epizódu Godzilla Kunkaju Daikesen. A teraz sa budeme pomstiť Anguirusovi to, čo spravil nám. Takže ukončíme to s ním, lebo je taký otravný, musíme to s ním ukončiť. A dajte mi like a odber, aby sa mi darilo a všetko nech dobre dopadne. Tak, ideme na to. Godzilla vs. Anguirus, fajn. 3, 2, 1. Fight sa začína. Ideme. Fight. Ideme. No poď. Dobre, nejak sa mi darí. Jaký môže, že na mňa má na nosách? Tak, presne tak. Tak, prekvapenie všakže. Nie, nech ti to nenapadne. Tak, presne tak. Nech sa tiež naštve. A už nemá na ľavnú šancu. Yes, aha! Yes, dobre. Prvé kolo sme zvládli, ale dúfam, že aj druhé zvládneme bez chyby. Takže ideme na to. Ujo, 46 000 bodov. To nie je zlé. Druhé kolo, fight. Čo? Jeden. Presne tak, naštví sa. Dobre. Opum, haha, druhé kolo sme vyhrali. Yes, Kráľ Monster zvíťazil, konečne, dobre. Angurus nebol teraz ťažký, dobre. V minulom videu, to nebolo ťažké. Dobre. A teraz ideme na King Ghidorah. Nevyzerá byť jednoduchý, takže ideme na to. Dúfam, že to dobre dopadne. Tak uvidíme. Uvidíme, aký bude ťažký. Godzilla vs. King Ghidorah. Jak z filmu z roku 1991. No teraz to nie je podstatné, teraz potrebujeme sa venovať fightu. Tak ideme na to. Vidím na tom, že nebude jednoduchý. Rýchlo, ja neverím! Jak som to urobil? Teda zaujímavé. Videli ste to, sledujúci? Teda sledovatelia? Veď som tak rýchlo mu dal hity, až kým odpadol. Zaujímavé. Hej, čo to? Jak to? Nie, nesmie prehrať. Nie, prečo? Akože fakt. Och, joj. No dobre teda. Uvidíme, ako to dopadne. Ideme na to. 3, 2, 1, fight sa začína. Ja viem ťa, ja ťa poznám. Vždy chvost chceš. Nech ti to nenapadne. Nebudeš ma chytať. Tak. Zase.
Jak som v dobrom stave. Ok, už nie úplne. Wow, dúfam, že by. Ok. Nie. Nesmiem už máš štveškingy durách. Keď som ho skoro porazil, to nie je fér. Dobre, nič. Prehral som. Škoda, tak sa mi darilo. Dobre, ešte dajme kolo. Dúfam, všetko dobre dopadne zase. Na druhom kole. Ideme, poďme Kingy Dorach. Uvidíme, kto sme, čo sme. Ideme na to. Stage 5. OK. Godzilla vs Kingy Dorach. Ideme na to. Musím to vyhrať. Dovoľte, budem skákať. Teda nejak si zlom stave Kingy Dorach. Čo to? Ma už štveš. Jak? Veď som sa bránil. Joj, no dobre, teda tak nič. Dúfam, že zase dobre dopadne. Prosím ťa, vyhrám. Ani raz som nevyhral zatiaľ teraz. Dobre. No štveš. Kingy Dorach, naozaj. Nenávidím ťa. Trohlavý netvor. Presne tak. Prehraj. Dúfam. Posledné kolo a už končím. Ak to vyhrám, budem na seba hrdý. A potom to aj tiež ukončíme. Už ma fakt štve tento hlavy netvor. A ideme znovu. Posledné kolo, buď vyhrám alebo prehrám, končíme s videom. Na dnes. Takže... ideme na Kingy Dorach. Posledný finál, fight. Godzilla vs Kingy Dorach. Dobre, ideme. Držte mi palce a dajte odber a like. Dobre, teraz som v dobrom stave. Už máš to fakt. A veď som už ho mal chytiť. Už som ho tiež mal zase chytiť. Ten chvost ma naozaj štve. Dobre, ideme znovu. Ideme. Jak vieš, že idem dať laser? Yes. Jak? Dobre, nič mi nedáva. Len aby. Už ho mám! Yes! Konečne. Tak, a máš to odo mňa. Tak, zaslúžiš si to.
Dobre, prvé kolo sme zvládli, ale dúfam, že aj druhé zvládneme. Dobre. Finálny fight. Dobre. Prečo on má skôr? Tak, presne tak. Aj ty dostaneš odo mňa. Nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Okej, ma dostanie. Nie, dobre. Akože fakt. No dobre. Dajte mi odber a like, musíme sa na dnes rozlúčiť. Tak, uvidíme sa na budúce video. Dovidenia.